Poslanci Mestského zastupiteľstva v Holíči sa vo štvrtok 2. februára zišli na svojom prvom tohtoročnom rokovaní, ktoré ste mohli vidieť aj v priamom prenose. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, ctení hostia, vítam vás na prvom zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Holíči v roku 2023. Čiže pri tej príležitosti mi dovolte, aby som vám zaželal do toho nového roku, aj keď dnes už máme hromnice, veľa zdravia, osobnej a rodinnej pohody a hlavne nech ten nový rok 2023 je pracovne, jak pre vás osobne, aj pre mesto Holíč úspešný. Primátor Zdenko Čambal mohol privítať všetkých poslancov vrátane Igora Bartošíka, ktorý na predchádzajúcich dvoch zasadnutiach novozloženého mestského zastupiteľstva nebol prítomný a na úvod programu tak zložil poslanecký sľub. Teraz požiadam pána poslanca Bartošíka o prečítanie a zloženie predpísaného sľubu. Sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy mesta, dodržiavať ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ústavné všeobecne záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca mestského zastupiteľstva budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Ďakujem. Medzi hlavné body programu patrilo aj schválenie odmien poslancov zastupiteľstva, členov komisií a sobášiacich. Za každú účasť na zasadnutí zastupiteľstva patrí poslancovi odmena vo výške 50 eur, za každú účasť na zasadnutí mestskej rady patrí poslancovi odmena vo výške 60 eur, za každú účasť na zasadnutí komisie mestského zastupiteľstva patrí predsedovi komisie odmena vo výške 30 eur, za každú účasť na zasadnutí komisie mestského zastupiteľstva patrí podpredsedovi komisie odmena vo výške 25 eur. Po E, za každú účasť na zasadnutí komisie mestského zastupiteľstva patrí členovi komisie, poslancovi aj z radou odbornej verejnosti odmena vo výške 20 eur. Ja by som mal pozmeňovací návrh k danému bodu, aby tieto odmeny, nakoľko situácia mesta je veľmi kritická, boli vo výške 0, nakoľko poslanci vykonávame funkciu čestne, nie sme tu so zámerom nejakých zárobkov, skôr ide o nejaké skúsenosti, pomoc verejnosti mestu. Akoby ďalším bodom šetrenia, ktoré môžu slúžiť na nejaké rôzne investície, podpora športu, mládeže, po prípade podpora školstva. Teda túto výšku by som dal vo výške 0, mimo odbornej verejnosti, nakoľko dostať verejnosť na komisie je komplikované. Ja, jak poslanec, už roky takisto dávam peniaze do rôznych príspevkových organizácií, nadácií, na výsadby stromov a tak ďalej. Takže ja vôbec nesúhlasím s tým, aby to zostalo v balíku mesta a išlo to niekde neurčene, ale ja osobne tie peniaze budem smerovať tam, kam si myslím, že ich je treba, tak ako vy hovoríte na tie deti, na výsadbu stromov a na určité veci. Nemyslím si, že by sme sa mali tejto odmeny vzdať, ale mali by sme ju použiť rozumne tam, kam vy hovoríte. A potom môžete na konci roka alebo volebného obdobia povedať, tak ja som pomohol tejto nadácii, pomohol som telovýchovnej jednote telovýchove Iskra, Holíč a tak ďalej a tak ďalej. Osobne, aby to bolo účelové a nie, že takto ako komplexne tu niečo zrušíme a potom čo, jak budem pomáhať tým nadáciám len tu na zastupiteľstve? Nie, ja im chcem pomáhať osobne a budem. Takže nesúhlasím s týmto návrhom a každý, jak máme tu napísané, sa jej môže vzdať alebo ju môže použiť napríklad tak, jak som to povedal ja. Ďakujem za slovo. Chcela by som opäť aj ja vyzvať pánov poslancov, aby sa tejto finančnej odmeny vzdali. Myslím si, že v súčasnej situácii v meste ani v štáte nie je vhodné, aby sme práve my, poslanci, ktorí sme sa dobrovoľne podujali alebo prihlásili k tejto službe svojim obyvateľom, zvyšovali si
práve svoje odmeny. Som proti tomu a bola by som rada, keby aj pani poslanci sa pridali k tomu, že sa svojich odmien vzdajú alebo odhlasujú nulovú výšku. O svojej odmene by som rada rozhodovala sama, ako ju použijem. Vždy som ako holičanka podporovala akcie organizované mestom. Nebolo ich málo, či už to bolo na onkologických pacientov, ktorí sú z nášho mesta, alebo sú to iné spoločenské, športové akcie, ktoré sa realizovali. Vždy som na nich prispela, takže o odmene, ktorá si myslím, že nie je ani taká hodná závisti, alebo neviem čoho, si naložím a budem hlasovať za ňu, pretože v konečnom dôsledku svoj čas, ako povedal Rasťo, že nie je to len o, nie je to len o zastupiteľstve, ale aj o práci s ľuďmi, či už s deťmi, dôchodcami a podobne, si myslím, že dám ďaleko viac aj času, aj financií, ako to, čo tu dostanem. Ďakujem za slovo. Odmeny boli napokon schválené v pôvodnom návrhu. Radovo tie odmeny boli zvýšené o 5 či 10 eur. Reagovalo sa iba na všeobecnú valorizáciu, ktorá prebehla či už v segmente zdravotníctva, školstva, verejnej správy a tak ďalej a tak ďalej. Každý môže tú odmenu v rámci svojho úhla pohľadu a svojho presvedčenia adresovať tomu hodnému adresátovi, ktorý ju zmysluplne využije, či už na kultúrnu, spoločenskú alebo environmentálnu či športovú aktivitu. V programe zazneli aj aktuálne informácie o výške nákladov za energie, ktoré poslancom ozrejmil riaditeľ správy mestského majetku Jozef Petráš. Je mi to porovnanie skutočných nákladov za rok 2022 so zálohovými faktúrami, upozorňujem zálohovými faktúrami na rok 2023, vrátane distribúcií a s DPH-čkou. V rýchlosti elektrina, budem hovoriť o eurách, nás stála v minulom roku 163 923, budem hovoriť celé čísla, 163 tisíc, vychádzalo by to 23 roku 682 tisíc. Plyn 38 tisíc, v roku 23 97. Teplo 155 tisíc, roku 23 210 tisíc. Voda 15 tisíc, teraz by to robilo cca 20 tisíc, opisujú sa vodomere, ešte všetko nie je ujasnené tu na. Spolu 373 tisíc by to bolo za rok 2022 v eurách, 1 010 tisíc by to bolo v roku 23. To znamená, rozdiel je 637 tisíc eur. Je tu, prosím vás, zahrnuté v tomto aj verejné osvetlenie, sú tam zahrnuté škôlky, školy, je to kompletne dopad na celé mesto Holí spracovaný takto. Na prvom tohtoročnom rokovaní sa uskutočnili aj dve voľby. V tej prvej sa volili členovia jednotlivých komisí mestského zastupiteľstva tajným hlasovaním. Takže začala by som komisiou finančnou a podnikateľskej činnosti. Janošík 15, Petrík 15, Fischer 9, Kormanová 9, Šefrová 8, Richter 8, Kepák 8, Rúsek 8. Komisia stavebnej činnosti a životného prostredia. Kadlec 15 hlasov, Zimková 15, Minařík 10, Machová 9, Čambal Matej 8, Celetka Richard 8, Skala 8, Vlčej 8, Valuch 8, Harský 8. Komisia školstva, kultúry a športu následovne. Olivová 14, Frndalovič 9, Richter 9, Turečková 9, Gorbatenko 8, Held 8, Janečková 8, Jurkovič 8, Hrušecká 8, Rúsek 8. Komisia zdravotníctva, sociálnych vecí a bytová následovne. Kučerová Alena 12 hlasov, Kučerová Viera 10 hlasov, Čambal Matej 8, Richterová 8, Dúfková 8, Samsonová 8, Ferov 8, Šupíková 8. Komisia verejného poriadku a na prešetrenie sťažností na činnosť primátora mesta, hlavného kontrolóra a poslancov mestského zastupiteľstva je nasledovná. Nečasová 11 hlasov, Ferov 9, Mihál 9, Richter 9. Poslednou komisiou je hospodárskeho a sociálneho rozvoja, kde je 5 členov a je nasledovné. Bilický 10 hlasov, Kubík 9, Švejcár 8, Vlčej 8, Skala 8. Tajné hlasovanie malo rozhodnúť aj o novom hlavnom kontrolórovi.
Poslanci mali na výber dvoch kandidátov. Volám sa Peter Lukáč, pochádzam z nedalekých Belov a v Holiče žijem už vyše 30 rokov. K mojej kandidatúre na funkciu hlavného kontrolóra chcem uviesť, že by som ju vykonával nestranne a nezávisle, najmä podľa zákona číslo 369 o obecnom zriadení a 357 o finančnej kontrole a audite. Volám sa Hana Vitásková a uchádzam sa opätovne o funkciu hlavného kontrolóra. Keďže mám vyštudované právo, mám za to, že spĺňam náležitosti, ktoré jednak ukladá zákon a že spĺňam všetky atribúty, ktoré predpokladá tak výrazná funkcia, ako je funkcia hlavného kontrolóra. Víťazom na voľbu hlavného kontrolóra sa stala doktorka Hana Vitásková s počtom hlasov 8. Ďakujem. Ďakujem ďalej ešte za prejavenú dôveru pri voľbe hlavného kontrolóra. Ďakujem. Ja som spokojný s tým, že funkcie hlavného kontrolóra sa ujme bývalá kontrolórka doktorka Vitásková, ktorá si myslím, že je skúsená a erudovaná a jej služby nielen na úseku tej kontrolnej činnosti, ale aj tie právne vždy mesto Holíč využíval. Čiže mesto má už konečne hlavného kontrolóra a sme zase plnohodnotný orgán tej verejnej správy. Po takmer trojhodinovom rokovaní primátor mestské zastupiteľstvo ukončil. Končím rokovanie mestského zastupiteľstva. Ďakujem všetkým za konštruktívne podnety a za prácu na dnešnom zastupiteľstve a želám všetkým príjemný zbytok fašiankových dní. Všetko dobré. Ďalšie rokovanie mestského zastupiteľstva je naplánované na 27. apríla.